Vypočujme si, bratia a sestry, slovo Božie, ako je zapísané v Jánovom evanjeliu 17. kapitola, verše 13. až 17. takto znieje. Ale teraz idem ku tebe a toto hovorím vo svete, aby moju radosť mali úplnú v sebe. Dal som im tvoje slovo a svet ich nenávidel, pretože nie sú zo sveta, tak ako ja nie som zo sveta. Neprosím, aby si ich vzal zo sveta, ale aby si ich zachoval od zlého. Nie sú zo sveta, tak ako ja nie som zo sveta. Posveť ich v pravde. Tvoje slovo je pravda. To sú slova Písma svätého. Amen. Bratia a sestry, dnes máme nedeľu po deviatniku a témou tejto dnešnej nedele je Božie slovo ako dar, alebo dar Božieho slova. Možno si povieme, že je to prekvapujúce, prečo si v cirkvi každý rok máme niečo také samozrejme pripomínať. Možno budeme aj reagovať, že my evanjelici sme predsa cirkvou slova, že sme vlastne cirkvou zbudovanou a postavenou na Božom slove. To bol vlastne ten hlavný princíp reformácie v 16. storočí, z ktorej sme vlastne ako cirkev vzišli. Dodnes učíme našich konfirmandov, že Božie slovo je prameňom viery a pravidlom života pre nás. Áno, teoreticky to teda vieme. Otázka však je, aký z toho naozaj máme úžitok. Zároveň je treba povedať, že Božie slovo je jedinečný prostriedok a artikel, ktorý kresťanská cirkev spravuje ako niečo výnimočné, čo nikde inde nenájdeme. Práve Božie slovo robí cirkev výnimočnou v tomto svete. Odlišuje ju od všetkých ostatných spoločenských organizácií, od obchodných firiem, od finančných inštitúcií. Každý niečo ponúka, niekedy sa tie záujmy i tovar, prostriedky prelínajú, ale Božie slovo má od Boha k správe iba cirkev. Božím slovom sme, bratia a sestry, povolávaní. Sme ním oslovovaní, sme ním vychovávaní, sme ním vzdelávaní, povzbuzovaní a sme ním aj pretváraní počas celého toho nášho života v tejto časnosti. Božie slovo je výnimočný dar aj preto, lebo skrze Božie slovo práve a v ňom môžeme spoznať a rozpoznať ostatné výnimočné Božie dary, ako je Božia láska, Božia milosť, Božie odpustenie, Božie spasenie, večný život. A môžeme ich tak využívať k svojmu prospechu, k svojmu požehnaniu. A Božie slovo, bratia a sestry, ako jediné máme odovzdávať a šíriť v cirkvi. Všetko ostatné, čo sa v cirkvi, bratia a sestry, deje, je podriadené a má byť podriadené práve tomuto cieľu. Aby Božie slovo bolo zvestované, aby bolo vyučované, aby bolo šírené medzi ľuďmi, aby bolo odovzdávané ďalším generáciám. Božie slovo je teda výnimočný dar,
Je to Boží dar nám, ľuďom. A Pán Ježiš v tom našom prečítanom kázňovom texte hovorí: dal som im tvoje slovo. Je to z jeho modlitby k jeho nebeskému Otcovi. Dal som im tvoje, teda Božie slovo. Tu vidíme, že je to Božia iniciatíva. Je za tým Božia štedrosť. Ale ako ten dar od Boha my využívame? Ako je využitý? Dar, bratia a sestry, môže prinášať radosť, môže potešiť, môže byť užitočný, môže poslúžiť. Ale dar môže tiež zostať nevyužitý, keď ho ani nerozbalíme, napríklad. Alebo keď ho nevyskúšame. Takto neraz býva aj s Božím slovom v našich životoch. Nedávame mu príliš priestor. Dnes zvlášť v mladej generácii sa zdá byť, že Božie slovo je niečo prekonané. Že sa do dnešnej doby už nehodí. Dnes povieme si, je iná doba, sú iné možnosti, sú iné výzvy, sú iné príležitosti pre nás ľudí. Božie slovo je ako keby zo starého sveta, ako keby z čias a doby našich starých rodičov. Keď sa niekedy človek rozpráva s deťmi, s konfirmandmi a tak podobne, s tými mladšími ročníkmi, tak povedia: áno, takú knihu číta babka. Alebo áno, naša babka sa modlí z takej knižky. Ako keby všetko náboženské súvisiace s Božím slovom patrilo iba tej generácii a s ňou malo zomrieť. Taký je žiaľ ten náš ľudský pohľad, lebo vidíme, bratia a sestry, svoj život len ako súčasť nejakej dnešnej konzumnej doby, kde sa všetko naše snaženie, všetko naše plánovanie točí iba okolo materiálnych vecí tohto sveta. Ale ľudský život, bratia a sestry, nemá iba tieto vonkajšie potreby. Náš život má aj vnútorné a duchovné potreby. A tam má to Božie slovo svoju nenahraditeľnú úlohu a nenahraditeľné miesto. Pán Ježiš v tej svojej modlitbe, v tom rozhovore so svojím nebeským Otcom hovorí, že dal ľuďom jeho slovo ako pomoc pre život na tejto zemi, kde na nich číha nepriateľstvo, nenávisť, zloba. Dal ľuďom Božie slovo, aby napriek všetkému tu na tejto zemi smeli mať radosť. A hovorí, zdôrazňuje, aby sme smeli mať jeho úplnú radosť. Nie takú prchavú, krátkodobú, keď sa veci daria, keď niečo pekné sa nám samým ľuďom podarí. A keď sa niečo v živote zvrtne, tak všetka eufória, všetky krásne pocity sú zrazu preč ako para. Bratia a sestry, nemám pocit, keď hľadím okolo seba po tom našom dnešnom svete, že by nás to množstvo vecí, ktorými sa dnes obklopujeme a za ktorými sa dnes tak zháňame a naháňame a ktorými si budujeme určité svoje pohodlie a blahobyt, že by nás to vedelo dnes ochrániť pred zlom, pred nebezpečenstvami súčasnej doby, že by nás to vedelo ochrániť pred zúfalstvom, pred samotou, pred bolesťou, pred smútkom. Dnes vidíme, ako na ľudí číha množstvo rozličného nebezpečenstva. Mladí, dospelí i starší ľudia čelia mnohým nástrahám
a tlaku. Láska je vo vzťahoch vystavená pokušeniu devalvácii skutočnej hodnoty. Morálka a mravnosť sa nám akosi príliš rýchlo z celej spoločnosti i z našich vzťahov vytratila. Zrazu pozorujeme, že to staré, to, čo ešte nedávno bolo alfou i omegou v našich domácnostiach i vzťahoch, zrazu je hore nohami. Áno, všetkému tomu, a bol by to dlhý zoznam a nadlho, všetkému tomu čelíme a všetkým tým sme denne tlačení do kúta a častokrát žiaľ aj zatlačení do úzkých tak, že ako keby nebolo iného riešenia, len sa prispôsobiť. A žiaľ aj kresťania, aj veriaci, aj evanjelici, prispôsobujeme sa. A prispôsobujeme sa, a to je také bolestivé zistenie, ako si rýchlo a ako si ľahko a dobrovoľne. A podliehame pokušeniam bez častokrát akejkoľvek obrany. A ja na to mám jediné vysvetlenie. Lebo sme dnes odmietli manuál z Božej ruky. Príručku nášho Stvoriteľa k životu, ktorý on tak majstrovsky stvoril a daroval nám ho. Božie slovo je takým manuálom pre náš život, od tvorcu toho života. Tak ako zdarma dostanete ku práčke či ku akémukoľvek elektrospotrebiču manuál, návod, tak ho dáva Boh v svojom slove aj nám, k nášmu životu, ktorý nám dal. Lebo mu záleží tak ako každému výrobcovi, aby sme ten život prežili v pokoji, v hojnosti a v radosti. V tej Božej príručke, v Božom slove, bratia a sestry, je zjavená Božia pravda. Pravda o našom živote, pravda o jeho základoch, ale aj o tých našich životných slabostiach, hriechoch, ale aj o riešeniach, o východiskách, o záchrane. Božia pravda, to je najväčšia a najvzácnejšia hodnota Božieho slova, bratia a sestry. Ona nás vyslobodzuje aj z nášho ľudského egoizmu, keď chceme mať každý svoju vlastnú pravdu. Tvoje slovo je pravda, tvoje Božie slovo je pravda, hovorí Boží syn Pán Ježiš. A to slovo, bratia a sestry, má nanovo, keď som študoval si teraz Písmo Sväté, ma zasiahlo ako taká hodená rukavica od Boha, nám všetkým. Lebo nás všetkých upozorňuje, že v Božom slove máme ponúknutú najvyššiu a nemennú Božiu pravdu. Koľkokrát sme tú Božiu pravdu počuli? Koľkokrát tie Božie pravdy sme nechávali zaznievať svojim ušiam i svojim srdciam? A napriek tomu zostali v našich životoch mŕtve, neakceptované, nenaplnené. Ježišove slova, tvoje slovo je pravda, nám, bratia a sestry, nanovo dnes otvárajú priestor zamyslieť sa nad tým, či chceme a či aj vieme to Božie slovo naozaj aj uplatniť v našich životoch, v našich vzťahoch, v našich životných plánoch, v našich rozhodnutiach. Neplánoval som si to tak, bratia a sestry, ale tak to vyšlo. Možno to je Božie riadenie, že som tu práve prvú nedeľu medzi vami ako novozvolený zborový farár a tá nedeľa hovorí o Božom slove. A ja vás preto chcem na samom začiatku
mojej služby medzi vami a našej spoločnej služby na chválu nášho nebeského Otca, chcem vás pozvať k takej spoločnej modlitbe, k spoločným modlitbám, ktorú už dávno predtým vyslovil Pán Ježiš za nás a ktorú sme čítali, keď hovorí: posveť týchto mojich nasledovníkov v pravde, posveť ich v pravde, tvoje slovo je pravda. Pozývam vás, bratia a sestry, aby sme sa takto spolu modlili. Posveď nás, Pane, v svojej pravde. Tvoje slovo je pravda. Aby sa to tvoje slovo stávalo v našich životoch jedinou a nemennou pravdou, ktorej budeme poslušní, oddaní a verní, tak ako všetci naši predkovia. Len preto sa tá pravda dostala až k našej generácii. Naša prosba o posvetenie v pravde, bratia a sestry, je prosbou o vnútornú premenu našich životov, ktorej výsledkom má byť čistota v slovách, v myšlienkach, aj v skutkoch, dokazovaná navonok v dobrote, v láskavosti, v zbožnosti. Samozrejme si musíme byť vedomí toho, bratia a sestry, že tá prosba nefunguje ako nejaké magické zaklínadlo, že zo dňa na deň sa staneme automaticky takými posvetenými v Božej pravde a všetko z Božieho slova nám bude hneď sveté a hneď budeme aj realizovať. Posvetenie, bratia a sestry, je vždy určitý proces vnútornej premeny našich životov. A preto s ním musí súvisieť aj náš osobný vnútorný záväzok, zodpovednosť a určitá vnútorná disciplína a uvedomenie si, že ak chceme, aby to všetko malo zdarný výsledok, potrebujeme to Božie slovo brať do svojich rúk na novo, so všetkou vážnosťou, čítať si z neho. Potrebujeme načúvať tomu Božiemu slovu tu v chráme i pri každej príležitosti, keď ono zaznieva, a nechať na seba pôsobiť jeho uzdravujúce účinky. Využívať každú príležitosť, aby pravda Božieho slova bola pre nás takým pravidelným, uzdravujúcim liekom, o ktorom vieme, že jednoducho ten liek nemôžeme vysadiť a nemôžeme ho prestať užívať. A prial by som si, bratia a sestry, a to celkom na záver hovorím, aby aj tie naše pravidelné stretnutia tu v tomto chráme na službách Božích, či pri iných príležitostiach, pri Božom slove, boli čo v najväčšej účasti, aby ten kostol nám bol za chvíľu malý, lebo tu v Púchove a v okolí nás evanjelikov je dosť na to, aby nás to tak bolo. A aby aj tá naša účasť na tých všetkých našich cirkevných akciách a pri Božom slove bola svedectvom svetu, mestu i celému nášmu okoliu i našim blízkym, že ten liek funguje aj dnes a že má pri nás svoju moc a tak môže byť liekom pre každého, kto po ňom siahne, kto ho začne užívať, lebo je mocou Božou na spasenie každému veriacemu. Tak nám, Pán Boh, pomáhaj. Amen.